17. apríl na programe RTV Stará Pazova začínajú krátke televízne správy. Premiérka a spolnomocnenkyňa SNS pre Belehrad Anna Brnabičová dnes povedala, že sa elektrohospodárstvo Srbska nebude ani privatizovať, ani predávať, ale cieľom je jeho posilnenie. Potrebná je vnútorná reforma, treba vypracovať dobrý plán zmien, ktorý neohrozí tisícky zamestnaných a ich rodiny. Srbsko by malo vytvoriť nielen serióznu energetickú spoločnosť pre našu krajinu, ale spoločnosť, ktorá bude konkurencieschopná aj v Európe a podporí pokrok a rozvoj Srbska. Brnabičová občanom odkázala, aby nemali obavy, pretože stanovy boli vypracované tak, že primárnou činnosťou doteraz bol obchod, ale ponovom bude primárnou prioritou podniku výroba elektriny. Dnes sa pre žiakov základných a stredných škôl vo Vojvodine končia jarné prázdniny, ktoré trvali od 7. apríla. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka zajtra ráno o 7:30 nastupujú na vyučovanie žiaci 2. stupňa, kým mladším začína prvá hodina po obede o 13:30. Onedlho ich však opäť čakajú voľné dni, prvomájové prázdniny, ktoré budú trvať v pondelok a utorok 1. a 2. mája. Školský rok končí 20. júna pre žiakov od 1. do 7. ročníka, osmaci končia 6. júna. Dnes ráno o 8. hodine zo školského dvora základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka odišiel minibus s mladými hercami, žiakmi tejto školy, ktorí sú členmi školského divadelného krúžku. Ich cieľom je mesto na Slovensku Púchov, kde zajtra s hrou Moje prvé rande vystúpia v rámci detského divadelného festivalu. Vyprevadiť ich prišiel aj riaditeľ školy Janko Havran. Obaja režiséri, profesori základnej školy Ivan Ječmen a Alexander Materák, cestovali na Slovensko tiež a ako ohlásili, návrat zájazdu do Starej Pazovy je naplánovaný na stredu večer. V marci a začiatkom apríla bolo dosť chladno, čo spôsobilo pomalšie kvitnutie neskorších odrôd ovocných stromov. Jablone práve začínajú kvitnúť, no na niektorých parcelách na kvetoch vidno poškodenie, ani nie tak od aprílového snehu, ako od nedávnych mrazov. Ovocinári dúfajú, že viac mrazov už tejto jari nebude. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlil ovocinár Saša Soviľ zo Surduku, kvet je veľmi citlivý už aj pred otvorením lupeňov a kritické obdobie je aj v čase, keď kvet odkvitne a začne sa tvoriť mladý plod. Vo fáze kvitnutia je zakázaný postrek insekticídmi. Okrem ochrany ovocných stromov treba myslieť aj na ochranu včiel, ktoré majú pri opeľovaní nenahraditeľnú funkciu. Predseda Združenia včelárov Jednota Stará Pazova Ľubiša Šandar vysvetlil, že počas zimy združenie realizovalo viaceré edukačné prednášky pre ovocinárov. Od dnes do piatka 21. apríla je na Starej evanjelickej fare otvorený v poradí už 30. second-hand bazár, kde si občania môžu za symbolické ceny 100-200 dinárov kúpiť oblečenie, obuv či rôzne textílie do domácností. Dvere bazára sú otvorené tento týždeň denne od 14. do 19. hodiny. Organizátorkami sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Dnes na pravé poludnie lokálna nadácia Stará Pazova odštartovala svoje už 6. donátorské podujatie s názvom Dobrodružstvo veľkonočného vajíčka. Zmyslom bolo zapojiť deti do súťaženia v hľadaní a zdobení vajíčok, ako aj v kreslení výkresov na veľkonočné témy. Zapojilo sa vyše 100 detí, ktoré si zakúpili vstupenky na toto podujatie a tým urobili dobrý skutok, pretože celý zisk z akcie bude usmernený na účet lokálnej nadácie. Následne bude vypísaná verejná výzva pre staropazovčanov, aby sa prihlásili s projektom, ak majú nejakú zaujímavú ideu ohľadne zlepšenia či skultúrnenia, zveľadenia života v našej obci. Fondácia vybrané projekty finančne podporí, ako tomu bolo už 22 krát v minulom období. Dnes deti ozdobili vyše 300 uvarených vajíčok, ktoré už zajtra budú v rámci Červeného kríža podelené medzi užívateľov národnej kuchyne. Viac informácií aj o tomto podujatí, aj o nadácii sa dozviete na stránke fondacia.pazova.rs.
Volejbalistky jednoty Stará Pazova zvíťazili vo finále play-offa Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska v sobotu ako hostky v UBE v prvom zápase finále po 70 minútach hry premohli súperky 3-0 po setoch 25-16, 25-14 a 25-17. Naše hráčky pred plným publikom si so súperkami poradili pomerne ľahko. Medzi divákmi boli aj fanúšikovia zo Starej Pazovy, pre ktorých lokálna samospráva obce Stará Pazova zabezpečila autobus. Druhý finálový zápas sa odohrá zajtra o 18. hodine v Starej Pazove a tretí, posledný zápas Superligy Srbska v piatok 21. apríla opäť v UBE. Basketbalisti Dunaja víťazstvom 92-89 nad klubom Dynamico ukončili súťaženie v Admiral Bet basketbalovej lige Srbska. Napriek tomu, že celkovo nazbierali 39 bodov, našim basketbalistom sa nepodarilo udržať si miesto v tomto type súťaže a sezónu ukončili na poslednom mieste v tabuľke. Víkend a futbalové výsledky v 22. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina. V Belegiši v sobotu Podunavac a Omladinac mali vyrovnané síly, výsledok 2-2. Jednota v Stanišiči zaznamenala prvé víťazstvo v jarnej časti sezóny a súpera zdolali výsledkom 2-0. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh v Novej Pazove na obecnom derby Radničky zvíťazil nad Dunajom Staré Bánovce 2-1 a pre Novopazovčanov je to rovnako prvé víťazstvo v jarnej časti sezóny. V Sriemskej lige Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Sremom zo Sriemských Michajloviec 3-1. Srémac z Vojky prehral v Ogare so Šumarom 2-0. Zajtra bude oblačno, po celý deň bez slnka a do obeda možný slabší dážď. Teploty príjemné jarné od 9 do 14 stupňov a slabší vietor počas dňa zafúka z východnej strany. K večeru sa obráti a pocítime vietor zo západu. A ešte dve mužské mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Rudolf, zajtra Valér. Prajeme všetko najlepšie a všetkým našim divákom príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.